What's up ľudia, je koniec roku 2025 a ja vám ukážem teraz môj vision board, ktorý som si spravil presne pred rokom, ukážem vám moje ciele, ktoré som si splnil, ktoré som si aj nesplnil, ale veľkú väčšinu som si splnil a preto je veľmi dôležité, aby ste si takto vision board spravili aj vy tento rok. Dobre, začneme zo stredu. YouTube. Moja najväčšia priorita, chcel som sa venovať tento rok veľmi YouTube a toho som aj spravil svoju veškerú pozornosť, čo sa týka kontentu som dal do longformu, proste dlhých YouTubeových videí, viacej behávať, dobre sa obliekať, začať boxovať, chodiť pravidelne do posilky, všetko splnené, ale to sú akože také basic veci, ktoré by ste si povedali, že proste môžete to úplne celkom ľahko dokázať, ľahko ovplyvniť, keďže sú to proste ako keby viac menej iba zmena trošku rutiny. Potom sú to ale ťažšie veci, ako napríklad nový byt v roku 2025. Ja som býval v Prahe v takom vzdialenom byte, kde nás bolo 9, stále to opakujem, bolo to proste hrozné a potreboval som sa odtiaľ dostať čo najďalej, alebo čo najrýchlejšie preč proste. Tak som si sem dal vtedy, že potrebujem sa presťahovať do nového bytu, to sa aj stalo. Presťahoval som sa, teraz bývam s najlepším kamarátom v Prahe, úplne to je super. Potom tu mám New York. Ten som si sem dal malým do okienka, úplne, že vedel som viac menej, že sa mi to nesplnilo, lebo proste dostať sa do New Yorku v mojom prípade, ako content creator, vtedy som chcel ísť proste, tak je celkom náročné a povedal som si, že nemôžem ísť do New Yorku, lebo ja tam už ostanem, že proste dal som si o toho sem iba, aby som sa na to pozeral a vedel som, že proste niekedy v budúcnosti sa tam dostanem. Ja som sa tam dostal tento rok, keďže Red Bull ma zobral na Red Bull Dance Your Style ako content creatora do LA a potom, aby mi splnili ten sen, tak ma z LA ešte dostali aj do New Yorku. V podstate splnil som si tento sen a ja verím, že to je aj vďaka tomu, že som sa na to každý deň pozeral. Potom tu mám YouTube Button Silver, za 100 000 odoberateľov mám 98 500, takže to sa mi síce nesplnilo, nestihol som to, ale verím, že to stihnem v roku 2026 určite, ale že určite. Potom tu mám také celkom basic veci a také motivačné proste, že mať príjem nie jeden, ale ako keby z viacerých strán, viacero príjmov, stať sa finančne nezávislým. Samozrejme tu mám Ameriku, ktorú som spomínal. A potom tu mám balíky. Toto je týpek, ktorý tam má strašne veľa balíkov, má tam. Ja som chcel mať vždycky ako keby svoj vlastný brand oblečenia, alebo teda nie úplne. Vždycky nebol to nejaký môj najväčší sen, ale príde mi to strašne cool, mladý chalan proste, že by som zarábal strašne veľa peniazí z oblečenia a mal by som svoju vlastnú značku, tak som to aj vyskúšal, mal som svoje šiltovky, ktoré som predával a vytvoril značku v podstate z ničoho, až na to, že to mi nevyšlo, tento projekt mi proste nevyšiel, nepredalo sa veľa šiltoviek a ja som skoro skrachoval vtedy.